Čaute, vítam vás z ďalšieho videa a teraz je to na tú istú mapu sérii Counter-Strike Global Offensive. Táto mapa má byť odveta pred minulej, čo sme prehrali. Tak dúfam, či to vyhráme. Sakra, že som pred ním žáfil. Neč. Neriešiť a hrať. Keď to vyhráme, mám taký dobrý pocit o tom. OK. Prehráme. To bol lacný kill. Keby to už sa hralo normálne. Ale to by sa už neresponduje, akože. Dark Guardian, terén. Kamu, ty si dávaj pozor. Mal nohu, ale tak sme si dali killy. Dobre. No, mám mužku. Tesno. Oh. Ja som sa zahral. Naši kempy, ale dobre. Až teraz by som mal strieľať, no to nič. Môžem začať hru. Tak, toto bude tá naša pekná odveta a oni hrajú len so 4. Nechcel by som. Bot. Čo im na to poviem? Ich hráč sa nevie dať Ečko, no bo to by za neho hral. Víš čo, nás taká sa otočí, má taký headshot s takou, že odletí až na ten koberec. Bude ten jeans takej cigánskej rozprávky. Podľa mňa budem tu. Pekne si sa postavil, 10 lajkov mu za to dajte, jak sa postavil to dosť. Pozor na ninja defúzy. OK. Dobre vedieť, co tu. Ukáž babovka. Wow. OK, škoda. Umreli sme. Tak, teraz taký ninja. Čo hovorím? Oni sa minuli. SSGčko, SKčko. Bombu dáme AKčkorovi a pôjdeme Ačko. Hop. A podľa mňa nebolo zle až tak.
Jeden by mal ísť dole. Sakra. Ja som to vedel. Sakra. Tento to pokašľal, ten tým ja som plantoval a mal ochraňovať. No nič, 1-1, to ešte máme šancu vyhrať. Tak keď budeme zase tyčka, tak dúfame, či to dáme. Pôjdeme s Galilom a môžeme dúfať. Dúfam, či sa vám hra bude páčiť. Keď počujete tú pesničku, tak to som iba tak pridal. A keď ne, tak nevadí. Video vidíte, všetko v pohode. Hlavne nech ho vidíte. Keď Galila vyhodíme, zoberiem si M4. Ty kam šli zás? GG. Ľahké. No pekné, chcel by som. Plánujem natočiť Team Fortress 2, napíšte do komentárov, či to chcete, a keď tak aj Untunet. Keď chcete, napíšte chcem túto hru, a keď ne, tak napíšte nechcem túto hru. Ľahké. A prosím vás, nehejtujte, že tento musím dať headshot a tak ďalej, hej. Ďakujem za pochopenie. Kokos, najlepšie skiny má prd hra. No, umreš. Ty, on do mňa atakuje, to čo je za kida. Tak to zabijeme. Však a ne. Tímová hra, tímová hra, tímová hra, stále tímová hra, stále tímová hra. Tímová hra skončila. Moji sa rozišli, neobraňujú, prečo ne? Nechápem. Treba skupinovať. Dúfam, či mu s tom pôjde. Či mu to s ním vôbec pôjde. No tak keď pôjde na bečko, tak ja ho kiknem, okej. Zatiaľ všetko fičíky. A je to v piči. Pozor. Ok, 2 sú dole. 2 free killy, aniž by nás hitli.
3 free kedy. To už trošku hitli. Trošku, Jak to, že ešte sú surrendruť? To sú nubovia. Sú nás boja. Nech nesurrenderujú, však toto má byť dobré video. Pozrite, ja to spúšť. Jak to presvíta, to by nám malo. Ok, ideme tu. Teraz idem hore. Tam bol. Kam mám ísť, aby som zabil niekoho? Prosím. GG. Na čo tam ešte? Majú bombu. A ide hra. Počkaj, nedám si. Čas pre Bčko. Poskaj sme boli na Ačko. Počkaj, tu im hodím bombu. A idem tuto. Počkať, to je ťažké. Hitli sme ho? Hitneme ho? Asi je. Pomôžte! Wow, to je desnátka. Pozerá sa vôbec, či defizujú, alebo iba je starý na to. Get no scope. Get no scoped. Prvý no scope hre. Nech to nesurrendrujú. Hrajú ako normálni chlapi. No. Tak bude to trošku kratšie video. Dúfam, či vám to nevadí. Yes. Ok, startujú workshop. Event. Idem sa na neho pozrieť. Možno... Ježiš, toto nechcem, to je tak na nič. Tak, k tomuto videu dám bonus. Čo by som vám dal? Za to, že to surrendry vážne, za to nemôžem, hej. Prosím, chápte to. Ideme 1 versus 1, hej, tak dúfam, že sa na tomto pobavíte trošku, lebo nemôžem za to, že kidi proste musia surrenderovať a nemôžu hrať normálnu hru. Na budúce bude ďalší kompetitív video, takže dúfam, že sa zabavíte. Ok, ideme.